V útorok 24. júna sa uskutoční júnové zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Staré mesto. Zasadnutie sa začína o 9. hodine ráno v staromestskej sieni na Vajanského nábreží číslo 3. Poslanci budú rokovať o návrhu na zmenu rozpočtu, poskytnutí dotácií či projektoch mestskej časti. Mestská časť Staré mesto v spolupráci s partnermi pripravila pre všetkých škôlkarov a prváčikov Staromestský deň zdravia. Začne sa o 10. hodine ráno na Hviezdoslavom námestí v Altánku. Zameraný bude na dentálnu hygienu, pripravený je bohatý program, taktiež vystúpenie tanečnej skupiny Hydrorok alebo maľovanie na tvár. Starostka Starého mesta Táňa Rosová zablahoželala júnovým oslávencom v stredu o 2:30 popoludní v Zíčio paláci. Pre jubilantov je pripravený kultúrny program, hudba v podaní bratov Kuštárovcov, ako aj malé občerstvenie a pozornosť. Aj staromestskí školáci sa zúčastnili projektu Poznaj Staré mesto a odmenou za ich snahu im bude koncert za vysvedčenie. Uskutoční sa o 10. hodine na Hviezdoslavovom námestí v Altánku. Pripravený je pre nich bohatý program, vystúpenie kúzelníka, žongléra aj speváčky Zuzany Polákovej. Pochutnať si budú môcť na cukrovej vate a pukancoch. Staromestský letný festival odštartuje v piatok o 5. hodine popoludní jazzovou loďou s Petrom Lipom. Plavbu z centra mesta do Devína budú spríjemňovať jazzové skladby a vynikajúca atmosféra. 10. ročník medzinárodného festivalu Viva Muzika zakončí koncert v sobotu o 8. hodine večer na Bratislavskom hrade pod názvom Viva Opera. Na jednom pódiu sa stretnú tí najlepší slovenskí operní speváci, ako napríklad Adriana Kučerová alebo Dalibor Jenis.